je oddychať. Keď sme nedýchali, nežijeme. A svet funguje tak, že všetci sme boli súčasťou jedného veľkého bodu, ktorý podporuje veľký tresk a vznikol vesmír. Takže my sme v podstate všetci prepojení. Zbehne späť, tak sme v tom jednom bode. A to riešia, že to naozaj tak bolo. Takže verím tomu, že tento mozoček malinký ukáže túto veľkú pravdu a spolu len takto chápu popísať. Preto určite oveľa väčšie, ako si vieme predstaviť. A to už je všetko o predstavivosti, lebo keď si vieš predstaviť, že ešte slnko, ktoré je veľké, tak ešte 1000-krát väčšie existujú a miliónkrát väčšie slnka. Takže veľký celok, to sme my všetko. V tom funguje niekde tá naša planéta. Bez Boha sa nedá existovať, jeho prítomnosť je len prítomnosť a ty ho cítiš alebo necítiš. Ako keby si nebol na Wi-Fi, alebo bol. Niekto povie, ja som na Wi-Fi, ale vidíš, že mu tam nesvietí Wi-Fi. Svieti mu tam, že si to len pomýlil. Na jeho vedomie si hovorí, mám to. Ale Wi-Fi musíš cítiť, lebo keď niečo urobíš, automaticky neriešiš, či Wi-Fi máš, musí to funguje v tom živote, že si chceš niečo zvoliť, zvolíš si to a buď to máš podporené niečím, a tá energia je. Niekto nepochýb. A my s nej veľmi súvisíme a súvisíme s ňou preto, že sme práve celkom toho veľkého všetkého. My celkom malá súčasť. To bola aj moja klinická smrť v podstate. Keď som mal nejaké zjavenie niečoho, tak len to. Nič iné to nie. Ale je tam veľmi pekne a myslím si, že ja mám strach zo smrti, každý to má. Ale už nie až taký. Viem, že existuje tam tá dobrá ruka. Ten dobrý pocit toho. Lebo to v ľuďoch čítaš. Keď sú ľudia dobrí, ktoré sa ti to páči. Sa chceš dotknúť, je to milé. Ale keď niekto je taký, aký je, tak to tam cítiš. Takže toto je celé to videnie môjho sveta, môjho života. Priatelia, vzťahy, všetko drží len na základe vzťahov. Všetko sú len mikroskopické vzťahy